pre ránkovské. Toto bolo miesto na 3-hodinový spánok. Predtým som mala ešte jedno, ale vyhodíme. Luxusné. No, ale je čas ti povedať, čo sa ide diať teraz. Najprv sa ideme do dokopy do Belky a poviem ti trošku príbeh, ako sa to všetko má. Ospravedlňujem sa za tento výzor. Ja som dokopila. Poď. Story time! No neviem, dúfam, že ma vidíte, hej, tak ak tak to bude iba audio. Idem sa to dokopy rýchlo, pretože musím ísť na metro. A musím ti povedať jeden príbeh, ktorý sa mi deje. Dobre, pred tak asi pol rokom som komentovala na Instagramu takomu typkovi, že mal také video, že proste ako to mi povedať sa v budúcnosti, že nebudem také, že keď vezmem, tak to narážanie. No a ja som to sami komentovala, že ja som proste úplne za to, že to sa mi páči, neviem, čo také to bolo. No a proste to, bol to, alebo je to proste Ind, ktorý má strašne veľa, proste vyše 500 000 followerov, tak ani mi nenapadlo, že by mi napísal niekde. No. A zrazu som našla správu na tom tému, som sa začala písať, volávať sem tam. Taký fajný sympatický chalan, teda muž. A som mu vždy hovorila, že chcem do Indie, to bol plán aj minulý rok, v podstate, ale nemal som odvahu. Dobre, že som nešla. No a jo, tento krát som tu v Indii, ešte som vyšla z letiska stále, ale už mám všetko. A vlastne akorát ide po mňa a ideme spolu svedať ranejky, trošku poriešime veci ako esinku, peniaze, takéto veci a ubytko, lebo ešte stále mám ubytko, nepýtaj sa ma. A takže ho vlastne teraz uvidím. No ale on teda odlieta preč, lebo je to cestovateľ, ako sa tým živí, takže nestrávime veľa času spolu, teda dneska a potom mám kontakt vlastne na jeho kamoša, ktorý bude so mnou tiež tráviť čas a proste budem viac s lokálcami. Takže toto bude moja India aj, alebo to India, kde mám aj cestovať sama. Takže teraz o chvíľu musím ísť na metro a idem sa stretnúť so Sajom. Ježiš, no, asi si pomyslíte, že som fakt šialená, že sa stretnem s neznámym človekom, ešte sa z Indiu. No nič odkryla, to som chcela dať story time a ja nedokážem robiť dve veci naraz a musím sa ponáhľať. Tak sa vidíme, keď sa naričím. Čau. Ľahko si zabudem na to, že aký je to vzduch, teplý. No, toto mi nechybalo. Ja niečo tebe na metro. Už som zvedavá, že mám pocit, no, India je tým známa, že vlastne sa snažím žiť to proste okolo. Teraz som si menila peniaze na rýchlo a mám pocit, že ma dosť okolo. A že sa snažila hľadať. Nevyšlo. Ja nič nestíham, takže musíme ísť. A ak by ste išli metrom, tak nasledujete vlastne značku metro a uvidíme. Poviem vám viac, či sa dá platiť aj kartu alebo tak. Vyzerá to bude prázdne. Akože, tak som sa bala, ale ľudia sú tu úplne milí, aspoň tuto, hej, na tomto metru to bol super zlatý. A ešte sa boli zaujatí mojimi airpodmi, tak strašne zlatý. A ideme. Ideme tu cool, ani preto sa to nezera. Come to madness! Ty kokos. Extrém, a to nič asi nie je. Čakám na Sajana a ten hluk. Coconut? Coconut. Okay. This is made out of rice. This is rice. It's like rice cracker. Yeah. Okay. And this is steam. And this is fried. Is it donut? Yeah. And this
this is a soup of legumes. Legume soup. This is tomato, and this is coriander and Coriander. I love coriander. mint. And I never film you as well. So this is Hayan. Do I pronounce your name correctly? Wow, okay. That's gonna be interesting. So you put everything in... No, you just like, for example, dip something, okay. and just try it out. OK, nice. Toto sú také ako, neviem to ani opísať, ako nejaký knedla, presne to chutí ako knedla. A proste si to namáčaš do tých omáčok a najlepšie je to koriandrová, je to extrémne super. Možno, že trošku spicy pre niekoho, ale extrémne super. Takže na také miesto ma vzal Sajan. Takže Sajan neplánuje, že kde pôjdem. Ak si kamošom o pár dní, tak to vyzerá. हाँ ठीक है तो मैं श्रीनगर के पास एक या दो दिन गया हूँ श्रीनगर का प्लान Inak doprava je strašne šialená. My sme si vykradli internet, taká Sajan. We're stuck in the fucking traffic. Je, čiže ani jedno auto sa nevie dostať, pozri. Toto autičko, za ním je druhé, tuto sa nevieme dostať ani my, ani on. Milujem toto už teraz. Welcome to New Delhi. Oh my god. No, sme tu zaseknutí pekne. Oh god. Obdivujeme ich trpezlivosť, toto typek len tak vyšiel a všetko toto koriguje, ľudia len čakali. Extrém. Oh my god. Zvládli sme to. It took just 10 minutes. New Delhi. Ľudkovia, toto je moja izba na 2 dní v Delhi a našli sme to na Airbnbčku, stalo to 20 na osobu. Tak vám tu robím mini turku, Sajan ma už opustil. Ja sa idem vyspať, tu máme nejakú kuchyňu, ale mňa toto fascinuje, normálne mám takýto stroj na vodu. Ideme sa kúknúť na túto. Mám tu aj chladničku, nejakú skriňu, paráda. Ideme sa kúknúť na túto kúpelku, no. Tak akože, no fajne. Čaute. Snad je teplá voda, akože nie sú náročné, ale keď môžem, tak si užijem, však o 2 dní už idem inde, takže to bude celkom zaujímavé. Už to mám tak naplánované, ľudkovia. Idem si láhnuť. A večer možno pôjdeme so Sajanom ešte na večer, uvidíme, lebo on má toho veľa a ja by som šla, takže ja sa k tomu prispôsobím, keď nie, tak sa zajtra vidíme. Ľudkovia, zajtra idem k zubárovi, normálne som sa objednala k zubárovi za 20 € mi urobiť dentálnu hygienu, pozrieme, že či mám kazí, chápeš to? To sú ti cestovateľské vlogy. No nič, podľa mňa mi aj mozog nefunguje, idem si ja lahnúť. Čo to je? Ľudkovia, ja som sa iba prespala asi 3 hodiny, ty kokos, a nevládam nič. Napokon sa ja nemôžu ísť na večeru, ale kúkaj, čo som si objednala, hej. Takže, aby si vedel, existuje tu apka, niečo ako Uber a volá sa Zomat. Počkajte, podriem sa. Volá sa, že Zomato. A tam vlastne si objednáš všetko možné a nie len akože jedlo, ale ako, že si môžeš nakúpiť, či čo. No, ideme sa pozrieť, je to moje prvé chicken tikka masala, či kto to povie. Nešla som do reštiky, som lenivá, takže to tam máme tuto v boxiku. Milujem chicken tikka masala. Nikdy som, bola som v indickej reštiky, ale ľudkovie, to sa nedá podľa mňa porovnať s tým skutočným jedlom, nie? Akože, to som práve že zvedavá. Tak ideme na to, nie? Bože, dúfam, že to nebude spicy, ty kokos. Som jak taká influencerka, ktorá rozbaluje svoju spoluprácu. Oh my god. Ľudkovia, to je extrémne veľa jedla, kúkaj na to. Kúkaj. Tuto neviem, čo to je. Wow, dobre. Tu máme tieto placky, si myslím. A extrém, pozri. Toto má jesť všetko. Ok, ľudkovia, vonia to extrémne dobre, takže máme tu rýžu, hej, s niečím, ako vyzerá tam kešu, či čo. To máš byť nážu. Dobre, prvá sós, hej. Ja sa bojím, že to bude spicy, ľudia. Ja vám tak okúsim na lyžičku.
Milujem. To, druhá. Yummy. A toto bude chicken. Dúfam, že je dobre spravené. Nechutí to ako chicken, no. Potom tu mám, že nejakú zemiakovú onu. Extrém. Sa strašne teším na tieto placky, že ako chutia. No poviem ti, že to, čo som ja jedla, to bolo v Novej Zélande, tak to tiež takto chutilo veľmi dobre. A toto tiež akože extrém. Takže som bola evidentne v dobrej reštike. Juj, placočky! Buď, podli. Nedokonalosť je práva dokonalosť. No, sa stane za mňa anglická ona. Kráľovna. Milujem. No, 4 € menej. Dá sa to kúpiť určite za lacnejšie, ale ja som si išla takto fancy. Milujem. A ja milujem Indiu zatiaľ. No nič, idem si ja užiť večeru. Vidíme sa v zajtrajšom vlogu. Čauky.